Že potrebujeme bílu. No dobrá, a že bílky máme? Klínco máme strašně veľa, ale jsou hrdavé. To nevadí. Namažu solím na smažení. No ještě, že se v tom tak vyznáš. To je jednoduchý. Slyšákem, jsem jednou stavil holubník. To máš to samý jak bunkr. Cože? Vy stavíte bunkr? Ukáž. Ale nevyrušujte ho, má robotu. O chvíli se ti tu urobí kopa. Já nevím. Mně se to zdá být na bunkr nějaké malé. Hej, mně se tiež zdá, ten ich je več. Ukážte mi to. Pre koľko ľudí to má byť? Tak pre nich, tak si je spočítaj. Takže pre 6 deťák, hej? No, tu na tejto strane si pridáte pol metra a vchod urobíte širší. A je to. No jo, to zní celkem prakticky. Indianov bunker je aj tak krajší. Má to divnú strechu. Vyzerá to ako kadibudka. No paráda. Takže ja som tu jediný, kto tu dnes maká. Vystaviame bunker. Fakt? Chalani, spomínate si na ten náš bunker? To bol mega, čo? Škoda, že sme o ňo prišli. Stal by dodnes. Vy ste mali bunker? No tomu ver, že sme mali. Ale starosta... Meno, nehovorím to. Čo? Nič. Koniec debaty. Utekajte si stavať bunker. My máme robotu. Dobre, tak poďme na to. Poďme.